chalani, je tu druhá časť vo Vôdkej a je tu Ivan, Luky a spadla šiltou, ja Ivan ju hodil a tu hádžu kamene, žabky, no žabky. Wow, Ivanovi to tam odletelo. No tak ja to idem preskúmať. Ivan za to ide kúpať. No nohy omočiť. Tak. Bo dneska úplne horko. Teplo. Wow! To je nestabilne, lebo tu boli také deti pred nami. Do školy. Čo to tam je? No, tam nie je nič, som zistil teraz. A fú, tam do tej jaskyne, tam sa mega rovne šmíka, tak toto vidno dobre. No ale, no takže kam ideme, chlapci? Ivan si tam dáva ponožky. Luky to... Áno, keď dáte 100 lajkov, tak pôjdeme ne. Ale aj mne musia. Ale musia. Obidvo musia. A tu už vidíte, ako som to šmikoval. Ja som to megálne šmikoval, pozrite. A tu je dole všetko listie. Dobrý nápad. No a tak si ideme robiť tu bunker. A nikomu to nesmiete povedať. Ani ja som tu už spadol. Dal som dve. Super. Ja to idem... Aha, mám pekný. Keď si takúto peknú fotku, tak poďte so mnou. Čakajte. A nevyšlo. Ja som úplný degš. No tak idem za Ivom. No super. Tam už lietajú motýle. Toto je taká džungla. Pozerajte, tady to. Ha, Luky. Ale robíme si tu. Tu? To vidno. Á, pomoc. Ivo tam stojí a pozerá na niečo. Ja tu už idem. Ja mám do mobilu pozerá. Tu? No tak aj tu môžeme robiť. Ale by sme mali výhľad dole. No tak tu asi ideme robiť bunker. Takže nemôžeme tam... No tak ešte Lukyho, on tam vláči kameň. Tak. Bude pokračovanie. Dajte Like, odber, follow. like, odber, follow na Lukyho. Ako sa voláš, Luky, na TikToku? LJUKSINKOO. Dobre. Ty, Ivko, ako sa voláš na TikToku? Ivan Hruška. No a mne dajte Bobo, pomôčka R7C, odber. Ďakujem. Čaute.